Vybehnime na to. Ahojte, ja som Viktória, to je Aďa a toto je Marek. Akože trapas? Proste sa celkom nudíme, nevieme čo máme robiť a tak sa na mne nezajde. Ej, sa srať na záchod. Varda čo? Čo chceš? Ja som trapný, ja som trapný. Aďa je ešte trapný. Takže sme trapoši, akože koniec, bodka. OK, je to trošku magor, ale to nevadí. Poďme, Ravako! Tam bije môj brat. Ja vás nepoznám. Kanibalizmus! Kanibalizmus! To zožer ma. To je môj brat. A to som ja, to je ten druhý brat. Tvoj. Asi ťažko. Ťažko? Asi ťažko. Asi ťažko? Asi ťažko. Asi ťažko? Asi ťažko. Asi ťažko? Asi ťažko. Asi ťažko. Asi ťažko. Asi ťažko. To je taký debil. To je taký debil. Neopakuj. Neopakuj. Dobre, končíme. Dobre, končíme. Na budúce. Na budúce. Čaute. Čaute. Čau. No to